Welcome to the language world. Today we are learning 25 most common verbs. Let's get started. To understand. Rozumieť. To speak. Hovoriť. To listen. Počúvať. To play. Hrať. To start. Začínať. To show. Ukazovať. To live. Žiť. To like. Mať rád. To love. Milovať. To change. Meniť. To meet. Stretávať sa. To learn. Učiť sa. To believe. Veriť. To run. Behať. To help. Pomáhať. To watch. Pozerať sa. To wait. Čakať. To remember. Pamätať si. To stay. Zostávať. To buy. Kupovať. To sell. Predávať. To pay. Platiť. To lose. Strácať. To win. Vyhrávať. To create. Vytvárať. Quiz time. Hovoriť. Hovoriť. Kupovať. Kupovať. Hrať. Hrať. Milovať. Milovať. Učiť sa. Učiť sa. Rozumieť. Rozumieť. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.